Ahoj a vítej v podcastu Úspěšný hotel plného praktických rad a inspirace. Jsem Radka Teličková a společně s hosty, úspěšnými hoteliéry, se s tebou podělím o cenné lekce revenue managementu, tvorby poptávky a strategií pro získávání přímých rezervací, které ti pomohou dosáhnout ziskového provozu. Objev jedinečné informace pro optimální vytíženost, růst ziskovosti a trvalý úspěch tvého hotelu. Jsem tu, abych tě inspirovala a doprovázela na cestě k maximálnímu využití potenciálu tvého ubytovacího zařízení. Tak pojďme na to. Dnes se moc těším na rozhovor se Sylvií Denešovou. Sylvie je spolumajitelka útulného penzionu v srdci slovenského ráje. Společně se svým manželem a vlastně i dětmi provozují penzion více než 15 let a jejich cílem je nabídnout svým hostům relaxaci a aktivní odpočinek uprostřed nádherné přírody. Sylvie se s námi podělí o své hotelierské zkušenosti, úspěchy i výzvy, kterým musela čelit a prozradí nám, jaké plány má do budoucna ve svém penzionu. Sylvie, ahoj. Ahoj. Vy provozujete rodinný penzion. Jak vlastně to vypadá? Já to znám z vlastní zkušenosti, takže já mám svoji vlastní zkušenost, ale jak to je u tebe? Jak skloubíš provozování penzionu s rodinou, protože to vlastně všecko děláte sami a je to 24/7 a nemá to žádnýho konce, tak jak jsem to zažila já. Jak je to u tebe? No, u mňa je to podobne. 24/7 momentálne trávim čas väčšinou s mojím manželom, pretože deti nám už trošku odrástli a vyleteli z hniezda, čiže teraz je to, poviem, jednoduchšie. Predtým to bolo trošku ťažšie, pretože človek chcel venovať čas aj tým deťom, čiže nejak striktne oddeliť prácu od osobného života bolo dosť náročné, ale stále sme si stanovili nejaké hranice a vždycky jeden z nás proste riešil deti a venoval sa krúžkom a tak ďalej, čiže vozil ich kam potrebovali a tým, že sme žili v meste a viac menej my sme do penziónu dochádzali ako do práce. Hej. Okay. Teraz to už máme opačne. Teraz bývame už v penzióne a lebo sme sami, takže je to inak. Ale inak dalo sa to zvládnuť. Co by si doporučila, třeba máme tady hoteliéry, kteří si říkají, já si taky otevřu svůj vlastní penzion, je něco, čeho by se měli právě držet v rámci odlišování soukromého a pracovního života? Máš nějaký třeba tip pro mladou třeba rodinu, která si řekne, my si taky otevřeme penzion? Ja by som dala taký tip. Na začiatku, keď my sme začali s tým, tak ja som sa inšpirovala jedným penziónom v nedalekom okolí, tiež na severe slovenského raja. Pani mi to vtedy vlastne vysvetlila tak, že ideál je zapojiť deti do tej práce, ale nie tak, že ich tam bude človek vykorisťovať v úvodzovkách, ale proste, že im ponúkne tú možnosť, aby vedeli, aj za nejakú odmenu, aby pracovali. Čiže naučila som ich trošku iný pohľad na svet, naučila som ich mnoho vecí, ktoré vlastne by bežne v živote neskôr možno získali tie skúsenosti. A tým pádom mám pocit, že teraz už keď sú dospelí, sú viac pripravení na ten život a doslova také som dostala, že ďakujem mami za to, že sme to takto mohli zažiť. Hoci ja som si niekedy myslela, že nerobím to dobre, lebo som zlá mama, lebo nemám ten čas, nevenujem im to tak, ako by som si to ja prijala. Ale v konečnom dôsledku vidím, že sú z nich mladí, úspešní ľudia a mňa to veľmi teší, čiže dá sa to. A radila by som určite to zapájať ich, ale netlačiť príliš na pílu. Nechať im tú možnosť výberu. Hej. Čiže ja neočakávam, že naše deti budú pokračovať v našej práci. Proste penzión, to bol môj sen. V prvom rade môj. Potom som vtiahla do toho môjho manžela a deti proste, je to ich rozhodnutie, čo budú v živote robiť. Takže asi takto. To je skvělý, já tě miluju. Mně to připomíná ten můj život, že u nás to bylo to samé. My jsme přišli na ty naše horské chaty, mně bylo 9 let a u nás to bylo, já jsem si vlastně první peníze vydělala tím, že jsem pomáhala přivlíkat postele. A my jsme dřív jezdili ty turnusy od soboty do soboty, že jo? A to bylo během dne, musíte prostě převlízt v našem případě 100 postelí na 2 velkých chatách a to samozřejmě se ve 2 lidech nedá jako zvládnout za 3 hodiny ještě to tam jakoby uklidit. To znamená, máš třeba ty nějakou jako pracovní postup, který si třeba ty jako maminka si stanovila pro to, jak děláš ten penzion? Ve smyslu toho, že třeba
kdo se stará o rodinu v té době, když ty třeba něco děláš? Měli jste nějaké jakoby pravidla fixní se svým mužem? Áno, mali sme pravidla, mali sme presne podelané veci, kto čo má na starosti. Hej? Čiže ja som mala skôr tú administratívu, kontakt s hostiami, rezervácie a tak ďalej. A manžel v tom čase sa venoval deťom. Proste keď oni boli v škole, hej? Ale keď sa vrátili domov, zasa som sa musela sadnúť k úlohám, dohliadnúť na to, proste nejaká večera a tak ďalej, nejaký systém to muselo mať. Takže áno, rozdelené to máme vlastne doteraz. Hej. Môj manžel okrem penziónu robíme, my máme totižto v obci, prevádzkujeme ešte aj obchod, taký mini supermarket, pretože môj manžel pred tým povolaním vlastne bol obchodník a on obchod miluje, takže my máme každý svoju takú malú vášeň. Ja viac penzión a on ten obchod a to nás tak nejak drží v tom balanci a v tej rovnováhe momentálne. To je skvělé. Prozrať nám něco o svém penziónu, kde ho najdeme? No tak náš penzión je na juhu Slovenského raja, je to na pomedzi regiónov Spiš a Gemer, čiže v krásnej oblasti Mlynky, dedinky, proste treba prísť a vidieť. Ja, výborně. Píšu si na seznam. Tvůj penzion, nebo váš penzion, abych nevyčlenila manžela, aby mě pak neřekl, že, že jsem ti dala všecku tu prát, to jenom tobě, ten bonus. Má zvláštní název. Jak jste k němu přišli? Pod Googlom. Áno, náš penzión pod Googlom. No to je najčastejšia otázka, ktorú mi hostia kladú, pretože všetci si to spájajú s prehliadačom Google. Ale ja im vždy poviem, viete, tento prehliadač je tu poviem pár rokov, ale nad nami je kopec Google, je to z U, proste nie ako anglicky, ale skôr ako nemecky, pretože Mlynky sú obec, ktorá má banickú históriu, niekedy tam pôsobili Coburgovci, boli tam bane, čiže nad nami všetky tie kopce vlastne majú nemecké názvy. A všetci miestni obyvatelia to tak volajú, idem na Google, čiže sme pod kopcom, tak sme pod Googlom, no to je celé. To mi připomíná, že v němčině se bábovka řekne Google Hub. Áno, presne. Kdo je typický host vašeho penzionu? Kdo si nejvíc užije ten pobyt? Protože náš podcast je o těch zážitcích, o té autentičnosti toho zážitku v hotelu. Kdo je tvůj typický klient? Tak typický klient sú väčšinou rodiny s deťmi alebo páry, tak by som to rozdelila na dve časti. Rodiny s deťmi, ktoré k nám cestujú vlastne za zážitkami, za prírodou, za slovenským rajom, chcú vyskúšať turistiku, chcú vyskúšať tie rokliny. Nedaleko nás je priehrada, čiže chodia na člny, na paddleboardy. A potom sú to hostia, ktorí vlastne chodia aj za históriou, lebo v blízkosti je veľa pamiatok UNESCO, čiže chodia hrady, zámky, chodia jaskyne. Čiže toto sú takí. A potom páry, ktoré zase milujú taký relax a oddych, že sú príliš vyťažení, hlavne z veľkých miest, kde nezažijú treba to ráno, kde ti zurčí potôčik pod oknom, kde ti spievajú vtáčiky a my máme také netradičné záhradné wellness. Čiže to je úplne taký nabíjač energie, by som povedala. Čiže sú ľudia, ktorí vyloženie kvôli tomuto si nás vyberajú. A velikost vašeho penzionu, jste vlastně jakoby menší ubytovací zařízení. Máte třeba, protože to se vlastně vyvinulo během covidu, pronajmout si vlastně soukromně třeba větší ubytovací zařízení a přijít tam se skupinou lidí. A s tím servisem, že to znamená, není to klasický apartmán, že si všecko musíš uvařit a tak dále, že o tebe hezky postaráno. Máte třeba, objevuje se nějaká takováhle klientela? Áno, objavuje. Ona sa objavovala aj pred covidom. Pred covidom to skôr boli také firemné akcie, čiže keď si firma chcela urobiť nejaký team building, chceli byť sami, proste mať to súkromie a chceli k tomu nejaký catering, nejakú dobrú večeru, poprípade wellness, spojiť to s nejakou jednoduchou túrou, hej, nejaké aktivity, čiže toto bolo. Ale teraz k nám začali chodiť aj také väčšie skupiny rodín s deťmi, ktoré si fakt prenajmú celý náš penzión komplet, využijú to, že tam majú privátne wellness len pre nich, máme bazén, máme detské ihrisko, čiže vedia si tam uvariť guláš, proste prasiatko upiesť. Grillujeme. Tak, presne. Můžeme opíkat bušty u vás? Áno, máme ohnisko otvorené, máme aj grill, čiže dá sa. To je krásný. Já musím říct shodou okolností, díky tomu, že žiju v Německu, tak tam to dělání otevřeného ohně už je něco jako, že to je jako protizákonný v podstatě. Takže když máš nějaké místo, kde může opravdu si sednout a udělat ty bušty nebo ogrilovat prostě salátko nebo cokoliv na ten způsob, tak to je něco jako úžasného i pro ty děti, že? Protože oni to vlastně nikdy v životě nezažili.
Áno, presne. Oni to skúšajú, my máme na to také vyčlenené ohnisko, dokonca dá sa tam, že večer sedia, hrajú na gitare, proste opekajú si a práve deti to milujú, akože toto, pretože to nezažijú bežne. Přesně tak, já úplně mám z toho husí kůži, když si to tak jako uvědomím, že to je vlastně to moje dětství. Napíchnout to na tu vidlici, na tu, kterou si samozřejmě v tom lese odřízneš z toho stromu, že jo, ošmrdláš si to, děláš si špičku a pak si na to napíchneš ten burst. Skvělý. Co bys doporučila třeba hoteliérům, kteří plánují otevřít rodinný penzion? Máš něco třeba, na čem jsi vylámala zuby na začátku? Ty říkáš, že penzion byla tvoje láska, že ty jsi si chtěla jakoby prožít a je to tvoje věc. Máš nějakou radu? Keď my sme s tým začínali, tak ja som absolvovala taký mentoring na severe Slovenska. Vlastne bola jedna pani podnikateľka, ktorá viedla taký horský hotel a ona mala také združenie žen podnikateliek a ma veľmi inšpirovala, pretože v tom čase niekto ti poskytne know-how len tak, proste porozprávala svoj životný príbeh a mňa to veľmi zaujalo, že dá sa to sklbiť aj s tou rodinou a tak ďalej. A vtedy povedala jednu zásadnú myšlienku, že pokiaľ to chceme robiť pre peniaze, aby sme do toho ani nešli. Keď nemáme takú vnútornú silu a nechceme to robiť s tým, že nás tá práca baví a naplňa, jak sa povie, tak od srdca, tak akože nemám to robiť. Uvažovala som v tom čase aj o stavbe v úplne inej ako v obci tej našej, na Mlynkách, ale proste bola možnosť kúpiť nejaký taký starší dom a prerobiť to. Ale my sme už jeden domček mali a ona mi vraví, a prečo chcem ísť preč? Prečo si to nebudujem na tom svojom mieste a nemám takú nejakú víziu, že áno, ideme krok po kroku, prikúpime pozemok a proste budeme to kreovať a zväčšovať. Vtedy sa mi otvorila tá brána proste, tá kontrolka mi zažiarila v hlave a som si povedala, áno, toto je tá cesta. Čiže moja rada pre niekoho, dobre si premyslieť, čo chce a nejak tak postupnými krokmi a hlavne s láskou a so srdcom to robiť. Proste nerobiť to len preto, že z nejakých zištných dôvodov, áno, živí nás to v pohode, ale musí to človek mať proste rád. A musí byť trošku s takým nadhľadom k tomu pristupovať, nie s takou pokorou. To je skvělý a to vlastně určitým způsobem je v souladu s tím, co já vlastně se snažím předávat hoteliérům, proto jsem i otevřela program Úspěšný hotel, aby to nebylo jenom o tom, že je to o těch tabulkách, jak vydělat víc peněz a tak dále, ale je to o té vizi, o tom, co vlastně chceme předat tomu světu, jak ho chceme udělat krásnější, jak chceme vlastně kus toho svého života darovat těm hostům určitým způsobem, že ty jim otevíráš ten svůj život, to všecko. Objevuje se tam zranitelnost vlastně určitým způsobem, protože jim právě otevíráš kus toho svého srdce a toho místo, které vlastně je pro tebe součástí tvého života, protože to je ten tvůj vlastně velký sen. Splnila si to teda? Áno, ja musím za seba povedať, že určite som si ho splnila a ešte mám ďalšie sny, kde by som to možno ďalej posunula, ale ako som veľmi spokojná. Ja si žijem svoj sen. Tak to je skvělý. A jak by si popsala hotelnictví třeba teďka a před lety, když si penzion zakládala? Změnilo se to? No veľmi sa to zmenilo. Zmenili sa návyky hlavne hostí, pretože predtým k nám ľudia chodili, tak ako si spomínala, na týždňové pobyty od soboty do soboty. Potom sa tie pobyty začali skracovať. Ľudia chceli za jeden týždeň prejsť pol Slovenska, alebo proste dovolenka len 2-3-dňová. A mám pocit, že teraz po tom covide, keď ľudia boli zavretí a znova sa rozcestovali, znova sa to vracia do tých dlhších. Každý si uvedomuje, že proste má náročnú prácu, potrebuje si oddychnúť, tak ide už znova na tie dlhšie pobyty. A zmenilo sa aj to, ako človek vníma tento svet, pretože neboli sociálne siete. Toto bolo pre nás novinka, keď my sme začínali robiť reklamu na všetkých rôznych portáloch, ubytovacích a tak ďalej, mať nejakých sprostredkovateľov, nejaké cestovné kancelárie. Dneska v tom online svete je to zasa úplne iné. Je to ďalšia výzva aj pre nás, aby sme sa posúvali. Takže marketing. Já si vzpomínám třeba, že my jsme měli reklamu ve Zlatých stránkách. A to je dneska, jako to když někde řekneš, tak si říkáš, jako ty už jsi jako hodně stará, že jo? A nebo si vzpomínám, když jsem pracovala v Intercontinental Hotels Group, tak mi dostávali rezervace faxem. A dávala se na to vždycky jako razítko a odesílala jsem to tím faxem zpátky a to byl ještě ten termopapír, takže ty papíry do toho hotelu, ty padaly do toho faxu, jak přicházely, jak padaly na tu zem a my tam měli prostě kopec prostě nafaxovaných objednávek, který ty musíš vzít, rozrolovat to a dávat tam na to ty razítka. Takže to je třeba moje zkušenost.
Změnila se nějak strategie získávání klientů nebo tvůj vztah třeba ke klientům, jak udržujete vztah se stávajícíma zákazníkama, třeba v rámci právě těch let? Áno, zmenilo sa to, pretože aj ľudia inak si tie pobyty rezervujú. Niekedy sme, tak si hovorila, mali sme reklamy, kaďaké tlačené letáčiky, chodilo sa na výstavy, čiže ľudia treba volali viac telefonických rezervácií, bolo potom viac mailových. Dneska je to online a ako si udržať vlastne tých klientov, máme, poviem, naši najstarší klienti k nám chodia, fakt stavali s nami tie domy, 15 rokov, chodia na lyžovačku, čiže to je tak, že oni odchádzajú a už si pozeráme, kedy je prázdninový termín a už si to bukujú na ďalší rok. Proste zimná sezóna je o tom, že ľudia chcú ten komfort zlyžovať priamo do dvora v papučkách, čiže vedia, že keď chcú mať dobrý termín a chcú práve ten prázdninový, tak si to musia rezervovať proste hneď, keď odchádzajú. Tak to je výborný. A takových hostů bychom potřebovali více, že? Ano, potřebovali více. Dej mi pár tipů, když bych chtěla jet na Slovensko. Proč bych měla si vybrat, nebo ještě jinak? Dej mi pár tipů, proč navštívit zrovna tvoji lokalitu. No kto hľadá kľud, pokoj, relax v srdci panenskej prírody, tak naša lokalita je úplne super. Je to slovenský raj, ale nie v takom tom základnom ponímaní, pretože to gro je vlastne na severe slovenského raja, tam je viac tých roklín, čiže je to viac také rušnejšie. Z našej strany je to také kľudnejšie, čiže kto si chce vychutnať ten pokoj, tak odporúčam navštíviť našu lokalitu. Výborně. Penzion, zahrada, privátní wellness, exkluzivní pronájem je možný. Ta příroda a vlastně zžití se s tou přírodou. Předpokládám, že když vyjdu z pokoje, tak jsem uprostřed lesu, nebo mám nějaký výhled. Áno, keď vyjdeš z izby alebo vyjdeš vlastne na dvor do areálu, tak my sme pod lesom, čiže počuješ tie vtáčiky, ako spievajú a pozeráš sa na zelené stromy. Áno. A to chceme aj zachovať, preto máme aj takú myšlienku, taký jeden projekt pomaličky pripravujeme, chceme ten les obnovovať. My sme totižto nad nami ten les kúpili, aby sme ho tam stále mali, pretože bohužiaľ aj na Slovensku je to tak, že jednak sú nejaké kalamity, jednak sú nejaké proste likožrút požral stromy, čiže sa to dosť vyťažilo. A nám to proste nedá, aby sme neboli súznení s tou prírodou. Takže pripravujeme taký iný projektík, ktorý by sme chceli vlastne ten les tam dosadiť, no, aby ostal po nás. Takže to bude úkol pro všechny hosty. Áno, presne takú mám predstavu, že si tam prídu a proste zasadia si ten svoj strom a možno za pár rokov to možno prídu ukázať svojim deťom, že aha, ja som tam posadil niekde strom a bude tam s mojou cedulou. Hej, takú mám nejakú víziu. To zní úplně skvěle. Já mám zase tu husí kůži jako vždycky. To zní nádherně. To zní nádherně. A nebo třeba při představě, že tam třeba u vás někdo má nějakou svatbu, tak to může tam udělat tímhletím způsobem, že se tam jako zvětší, protože to jsou nádherný momenty. Do těch momentů, co se dělo před lety, se vlastně velmi rádi vracíme a vzpomínáme na to, takže to je skvělý plán. Takže kdy to bude? Kdy môžeme přijet na ten první strom? No na prvý strom asi budúci rok, pretože nie je to celkom také jednoduché, jak som si to ja myslela. Hlavne získať tie sadenice podľa toho, čo tam chcem. To nie je to, že len nejaký samosej, čo sa bežne vyseje, čiže treba to nejakú stratégiu tomu dať. Hej. Tento rok to už nestíhame, takže od jary budúceho roku by sme to chceli začať. Ono sázet stromy není žádná sranda. Ja si na to vzpomínám, že jsme chodili zalesňovat s myslivcema lesy, mě pak z toho 3 dny bolely záda. Ale zase to je skvělý, že každý vlastně v tom, když to děláš ve velkým, samozřejmě, když sázíš 1000 stromů, jak je to něco jiného, když řekneš, ale to je jako osobní záležitost, a udělám tu jednu díru a zasadím tam ten jeden strom. Ale když by to mělo i v tom hromadným, tak to je tak jakoby těžká práce, ale je zase pravda, že u toho bylo vždycky spousta skvělý zábavy. Že tam trávíš celý den v tom lese a sázíš ty stromy. A pak vidíš, tohle jsme dělali před těma rokama a podívej, jak ty stromy teďka vypadají. Tvoje plány teda do budoucna, založíme ten les, jak dosahuješ svých cílů? Máš vždycky nějakou vizi, kterou si vysníte? Jak o těch věcech mluvíte doma?
No tým, že my sme náš penzión nepostavili tak, že z večera do rána, že sme si naplánovali, že aha, tak ideme si urobiť nejaký rezort, tu máme balík peňazí a postavíme, ale vlastne je to práca 17 rokov, budovali sme to postupne a aj tie služby sme pridávali postupne. Čiže vždycky sme mali nejakú víziu, nejaký plán, že aha, tak ideme robiť záhradu a máme krásne južne orientovaný svah, tam by sa hodil bazén vonkajší. Sme nejak priestorovo obmedzení, lebo sme v členitom teréne kopcovitom, čiže nedá sa tam urobiť nejaký plavecký bazén, tak bol bazén. Prešiel nejaký rok, 2 a čo by sme, a wellness. My sme milovníci sauny, hej, čiže hostia nás doslova vyhnali z vlastnej sauny, tak reku, poďme urobiť záhradné wellness. Čiže nejak takto fungovalo a tak sme to plánovali jednotlivé tie naše aktivity do budúcna. A tým, že sme tak súzneli s prírodou a takto ja cítim, proste od začiatku sme ten penzión viedli ekologicky, pretože inšpirácia bola v Rakúsku. Ja za toto ich veľmi obdivujem, ako oni treba separujú odpad, ako sa k tomu správali. My, keď sme s deckami chodili na lyžovačky, poviem rovno, deti boli malé a mali stres z toho, ako vyniesť odpad, kde mami, do ktorého kontajnera mám čo odložiť. Čiže my od začiatku sme aj našich hostí, ja to berem tak edukatívne, sme vychovávali, že proste nech sa páči, u nás je tak, my sme v Národnom parku, my si vážime tú prírodu a u nás proste 15-minútová prednáška, ako to, čo všetko majú urobiť, aby to bolo správne. Dneska som na to hrdá, lebo tá minca sa otáča. Niekedy to ľudia tak brali, že však načo, veď aj tak to ide všetko do jednej spaľovne, ale vidím, že teraz si viacej uvedomujú, že tá planéta proste, keď to chceme prežiť, tak sa k tomu musíme inak správať. Tak ja som za to vďačná a v týchto aktivitách by som chcela pokračovať ďalej. To zní skvěle. Takže večer se třeba sejdete u večeře a mluvíte o tom, co bude nebo nebude, nebo jakou máš vizi, nebo na co si přišla? Áno. Aj u večeře, ale skôr u raňajok, lebo my s mojím manželom máme také ranné rituály. My sme kávičkári, čiže my pijeme kávičku a vtedy máme taký briefing, proste rozoberáme veci, hej, čo ako za predchádzajúci deň, lebo večer je to také dosť nevyspytateľné. Máme hosti, zvyknem posedieť s hostiami a tak ďalej, my komunikujeme, oni nás tam proste cítia, sme rodinný penzión, takže takto funguje. Skôr tie rána sú také, keď sa vydajú raňajky, potom si my sadneme a podebatujeme. Alebo keď máme nejaké také, že voľné dni, ideme niekde, vypadneme inšpiráciu, treba chodiť po svete s otvorenými očami a vtedy rozoberáme. A čo by sme ešte mohli, ako by sme mohli. Prostě toto jsou také nějaké naše momenty. Tak mi řekni třeba vzpomínku na nějaké poslední ubytování, které vy jste navštívili. Kde to bylo, co si tam zažila, co si třeba odnesla z toho? No tak naposledy sme boli asi mesiac dozadu, nám dcera priletela z Anglicka na chvíľku do Krakova a boli sme taký, volalo sa to Skansen Holiday. Bola som šokovaná, že Krakov je veľké mesto a toto bolo na okraji, bolo tam krásne jazero, my cestujeme so psami, čiže ja si zásadne vyberám ubytovania, kde je možnosť ísť aj so psíkom. No a veľmi milo ma to prekvapilo, pretože Poliaci idú do takého naturálneho štýlu. Nečakala som, že doslova drevenica, krásne, moderne zariadená, kúpeľne, všetko super, výbeh vonku, priehrada a na priehrade normálne mólo a na tom móle boli fínske sudové sauny. Wow, toto bol pre mňa zážitok a ďalšia inšpirácia, lebo tým, že to wellness máme a máme presne takúto saunu ako oni, veľmi sa mi to tam páčilo, ako bola som prekvapená. Takže přinesla si z toho pobytu nějaký třeba novej tip, si říkáš, že to bych chtěla ještě jako dát k nám, tohle, nebo to předělám na nějakou, ještě upgradeuju tu vizi nebo ten plán? Áno, vždycky, keď niekam ideme, tak sa človek inšpiruje a toto konkrétne ma utvrdilo v myšlienke. Uvažujem už dlhšie o tom, aby sme rozšírili to wellness a urobili tú saunu takú aj komunitnú. Totižto my fungujeme teraz tak, že saunu máme fínsku, ale máme ju na drevo. Čiže nie je elektrická. Hodinu predtým normálne vykúrime, ale to robíme my pre hosti. A ja by som chcela urobiť takú jednu ďalej v lese, kde by sme všetko pripravili, ale aby si to tí hostia urobili sami. Že úplne taký privát, že môžu tam prísť aj ľudia, nielen naši hostia, môžu tam prísť aj cudzí ľudia. Všetko sa to dá zariadiť a ochladzovanie do snehu v zime bolo by to akože úplná romantika, takže ako mám také nějaké vízie. A to ochlazování ve sněhu je fantastický. Já jsem vlastně měla někdy v lednu, jsem byla taky v 5hvězdičkovém teda hotelu a oni tam měli taky výstup na tu zahradu a my jsme vlastně skočili po té sauně rovnou do té kupy toho sněhu a to je tak fantastická záležitost.
Takže dokážu si představit, že tohle to bude ten skvělý tahák, proč vaši klienti ještě víc vlastně se zamilují do toho ubytovacího zařízení. Řekni mi, Silvia, změnil se nějak tvůj život před programem Úspěšný hotel a během programu Úspěšný hotel? Zmenil sa. Veľmi oceňujem časť, ktorú sme prešli v tom úspešnom hoteli a to, že som sa vrátila k svojej podstate, to prečo to vlastne robím. Ten mindset, to nastavenie hlavy, som pochopila, že to je to najdôležitejšie, že naozaj, tak ako to hovorí, všetky tie tabulky, môžem ich mať urobené, super, krásne nafarbené, ale to mi nepomôže, keď sa nevrátim k tomu, prečo som vlastne do toho šla a prečo to robím. Každý sa v živote vyvíja a poviem, ani u nás to nebolo vždycky ideálne a ja som mala obdobie, keď som proste musela z tohto biznisu odísť. Som 3 roky bola mimo. Môj manžel to robil sám. Ja dneska akože mu smekám klobúk, že to dokázal robiť sám, hoci som mu opomáhala, ale proste mala som tak, že potrebovala som vypnúť a načerpať nejakú novú silu a dneska to, a po tomto absolvovaní tohto úspešného hotela to úplne inak vnímam a veľa vecí sa mi ešte otvorilo ešte viac a utvrdila som, že toto je ta správná cesta. Tak gratuluju, to je krásné. Děkujem. Silvi, řekni nám, kde se o tobě posluchači našeho podcastu můžou dozvědět víc. Webová stránka, Facebook, co máte? Prodej nám to. Ano. Jako vždycky. Ano. Naša webová stránka, áno, máme www.mlinky.net. Máme takisto Facebookovú a Instagramovú, čiže penzión pod Googlom. Kto si vygoogli, tak nás nájde. Výborně. Silvia, moc krát děkuji za tvůj čas, děkuji za nádherný, inspirativní rozhovor a přeju ti hodně úspěchů, ať všechno to, co jsi naplánovala, ti krásně vyjde a jsi spokojená i dál. Děkuju. A já děkujem pěkně, Radka. Děkujeme za to, že jsi s námi. Přinesl ti tento díl radost, inspiraci či užitek? Mám na tebe 2 prosby. Ohodnoť náš podcast 5 hvězdičkami a nezapomeň sdílet s ostatními. Přihlaš se k odběru a získej upozornění na nové epizody. Tvoje recenze a odběr pomohou ostatním najít naši komunitu úspěšných hoteliérů. Těším se na setkání příště, měj krásný den a brzy ahoj!